SRO. Prišli sme s nápadom prvej ženskej taxislužby na Slovensku. Ide o to, že našimi vodičkami sú výlučne ženy a taktiež našimi klientkami sú iba ženy. S týmto nápadom sme prišli tak, že moje spolužiačky a učiteľky, aj vlastne väčšina žien, ktorých poznám, tak boja sa chodiť po večeroch taxíkom, lebo sa boja, že sa im môže dať čo stať a už aj mali nepríjemné skúsenosti. Takže sme došli s týmto nápadom, že taxikárky a zákazničky sú len ženy, aby sa cítili bezpečne. Od tejto akcie očakávame veľké skúsenosti, hlavne teda s komunikovaním a v podstate naučiť sa predať svojím spôsobom, taktiež komunikácia v angličtine. Očakávam veľké pokroky a taktiež myslím si, že hovorím za všetkých našich ostatných členov týmu. Dnes sme vám sem prišli predstaviť našu čajovňu Diosa Mate, v ktorej robíme rôzne vzdelávacie aktivity, pretože my sme hlavne zameraní na to duševné zdravie až potom na ten náš produkt. V rámci podpory duševného zdravia robíme rôzne posedenia a stretnutia, pretože sa snažíme ľudí naučiť, aby komunikovali v tvárou v tvár a nielen pomocou technológií. Táto akcia nám priniesla super skúsenosť, pretože sme druháci a sme tu prvýkrát a naučili sme sa dosť toho. Ja som ešte aj prezentovala, takže som sa videla aj v inej časti seba a zistila som svoje chyby a niečo, čo ma naplňa. Tento veľtrh nám dal určite rôzne skúsenosti, ako spolupracovať, komunikovať s rôznymi ľuďmi a odpovedať na rôzne otázky, ktoré sme ešte nemali ani položené. A hlavne prednášať našu firmu, ja som prednášal po anglicky a to bol dosť veľký stres. A dnešná akcia nám pochopne dala to, že je veľmi podstatné, ako vlastne tá firma sa prezentuje a čo všetko vlastne je potrebné a čo všetko vyrába a čo všetko na to k tomu používa, aký má odberateľov, dodávateľov. A že vlastne nič nie je také ľahké, ako sa navonok zdá.